Máme tu takýto diel, je to čap riadenia, veľmi dôležitá súčiastka. No a problém je ten, že vozidlo bolo narýchlo opravené, aby daný majiteľ vozidla sa mohol dopraviť čo najskôr. Čo sa stalo, moc neviem, nepovedal, len problém bol v tom, že sa ozývali nejaké buchoty z vozidla, potreboval za autom rýchlo odísť a doniesol to niekomu do garáže po ceste, ktorý vraj mu to spravil. Spravil mu to takto, že mu daný čap zvaril. Čap je hliník, tyčka je oceľová, dva nezvariteľné diely, ale evidentne sa mu to nejako podarilo. Za autom odišiel, najazdil s tým ešte ďalších 200 alebo 300 km, s tým teda, že toto je fakt nebezpečná oprava a pokiaľ vás niekto náhodou v budúcnosti vyzve, aby ste to proste len nejak zalepili, zaplatali, nerobte takéto opravy, lebo nikdy neviete, čo sa môže stať. Keby sa takýto čap po ceste niekde otrhol, kde mu to hrozilo, tak by z toho mohli byť veľmi vážne následky a zodpovednosť nesie práve ten, kto robil posledný zásah na vozidle. Nikoho nebude zaujímať, či to chcel majiteľ zlepiť alebo nezlepiť. Niečo by sa stalo, niečo vážnejšie, vozidlo pôjde na vyšetrovanie, prešetrovanie, budú sa skúmať udalosti a je z toho veľký problém. Takže do budúcna, aj keď ste majiteľ vozidla a niečo potrebujete rýchlo alebo podobne, radšej niekde prespíte, auto tam nehajte, počkajte si na diel, lebo toto sú veľmi dôležité bezpečnostné prvky.